Ahoj, v tomto videu vám ukážem, ako aktualizovať grafický ovládač v systéme Windows. Prejdeme na ikonu Windows, klikneme pravým tlačidlom myši a potom prejdeme do správcu zariadení. Môžete ho aj vyhľadať zadaním správca zariadení a potom naň kliknúť. Tu vidíme všetky pripojené zariadenia. Pod položkou grafické karty stlačíme túto šípku a uvidíme, akú grafickú kartu máte. Keď kliknete pravým tlačidlom na kartu a zvolíte aktualizovať ovládač, objaví sa toto okno a stlačíme automaticky vyhľadať ovládače. Ak vaše zariadenie nemá najnovší ovládač, systém ho nájde a nainštaluje. Toto je spôsob, ako to môžete urobiť priamo v systéme Windows. Odporúčam však tiež nainštalovať ovládač priamo od výrobcu. Ukážem vám, ako na to. Je dôležité, aby si vedel, kto je výrobcom tvojej grafickej karty. V mojom prípade je to Nvidia, známe je aj AMD, tu má tiež veľa ľudí. Alebo môžeš kliknúť pravým tlačidlom, ísť do vlastností a tam uvidíš výrobcu. U mňa je to tiež Nvidia, ak by sa ti to tu nezobrazovalo. Môžeme to skopírovať a zadať do Google napríklad Nvidia ovládač, alebo ešte lepšie, zadaj celý názov a k tomu ovládač. Ak máš Nvidiu, je to ešte jednoduchšie. Potrebuješ len GeForce Experience. To je ovládač od Nvidie, ktorý funguje pre všetky grafické karty. A keď si ho stiahneš, vyzerá to takto. Prihlásiš sa, alebo si vytvoríš účet. Potom prejdeš na položku ovládač, klikneš na horné stiahnutie, prejdeš celým procesom a máš najnovší ovládač. Podobne je to aj u iných výrobcov. Ak ti toto video pomohlo, potešil by ma like a zatiaľ ahoj.